Danom Brejčaku v zápase s Novými Zámkami. Najprv tvoje hodnotenie dnešného stretnutia. Tak ťažko sa mi hodnotiť zápas, ktorý sme absolútne zvládli. Začali sme opäť zle, takisto ako v Miškolci, veľa vylúčení a ono sa tu potom ťažko hraje. Takže zápas z našej strany veľmi zlý. Čomu možno pripisuješ, že tak poslednú dobu strieľame veľmi málo golov, hlavne aj na domácej pôde? Tak myslím si, že trošku sme polavili v tej agresivite pred bránou. Veľa situácií riešime, že si chceme nahrávať a zbytočne komplikovane to hráme. Takže tam nič iné neostáva, len tlačiť sa do tej brány, strieľať a pracovať tvrdo, lebo to šťastie sa od nás odklonilo, ktoré sme mali predtým v zápasoch. Takže tak. Vlastne iba už jeden domáci zápas v januári a teraz cesta za supermi. Ako sa pripraví na tieto vonkajšie duely najbližšie spisku proti Mikulášu? Ako vravím, musíme začať viac sa tlačiť do tej brány, ale hlavne myslím, že musíme začať lepšie hrať v našom obrannom pásme, lebo dostávame veľa gólov, ktoré sme predtým nedostávali, takže lepšie riešiť tie situácie pred brankoviskom. No, ako vravím, ideme teraz von, takže musíme urvať nejaké tie body, možno sa nám bude ľahšie hrať, pretože aj dneska sme si tých divákov nepotešili, čo dali aj patrične najavo.